Predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška a predstavitelia vedenia mesta zavítali v uplynulých dňoch do Centra sociálnych služieb v Novom meste nad Váhom. Dôvodom návštevy bolo stretnutie so zamestnancami, na ktorom sa diskutovalo o viacerých zaujímavých témach. Predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja navštívil v uplynulých dňoch viaceré sociálne zariadenia, nevynímajúc ani to v Novom meste nad Váhom. Do Centra sociálnych služieb zavítali okrem župana aj Elena Nekorancová, poverená riadením oddelenia sociálnej pomoci, ako i primátor mesta Jozef Trstenský a viceprimátorka mesta Kvetoslava Hejbalová. Je to návšteva, ktorá sa bude týkať predovšetkým otázok zamestnancov, ich platových pomerov a pomerov pracovných, ktoré sú, si myslím, že v takom stave, že je tam očakávaná zmena. Dúfame, že táto návšteva bude prínosom pre naše zariadenie, ako aj pre všetky ostatné zariadenia v tomto kraji a bude sa môcť pokročiť ďalej. Predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja sa zaujímal i o fungovanie tohto sociálneho zariadenia. Toto centrum sociálnych služieb je jedno z centier, ktoré je úplne najnovšie, ako si v rámci tých 24, ktoré máme, a z toho prevádzkového hľadiska tu nejakým spôsobom ani nič nechýba. Som veľmi rád, že sa to tu vlastne postavilo na zelenej lúke pred tými 10 rokmi a som veľmi spokojný s týmito službami, ktoré sa tu v Novom meste nad Váhom poskytujú. Župan TSK v tento deň informoval zamestnancov Centra sociálnych služieb o navýšení tarifných platov od 1. januára o 4%. Trenčiansky samosprávny kraj ešte pridal ďalších 15 eur každému odbornému zamestnancovi a my chceme nájsť taký nejaký finančný mechanizmus, kde by sme každým rokom všetkým zamestnancom, ktorí pôsobia v týchto sociálnych službách, v našich zariadeniach Trenčianskeho samosprávneho kraja, aby sme im každým rokom valorizovali o nejaké to percento tie mzdy, pretože to porovnáme so mzdami zdravotných sestier v nemocniciach, tak tieto mzdy zamestnancov, či už odborných, ale aj tých ďalších týchto zariadeniach sú oveľa nižšie. A myslím si, že do týchto zariadení a týmto zamestnancom treba tieto mzdy postupne každým rokom navyšovať. Taktiež zamestnanci prednesli predsedovi TSK svoje námety či požiadavky na zlepšenie chodu zariadenia. Majú tu ešte nejaké požiadavky na nejaké vybavenie výpočtovou technikou. Túto techniku im vieme zabezpečiť, napríklad od nás TSK stačí požiadať, takže to sú také veci, ktoré sa dajú riešiť. Tento rok majú v rozpočte TSK schválené 7000 eur na nejakú veľké automatické priemyselnej práčky, ktorá im tiež pomôže vlastne pri prevádzke tohto zariadenia. Trenčiansky samosprávny kraj má v pláne i v budúcnosti venovať zvýšenú pozornosť sociálnym zariadeniam zriaďovateľskej pôsobnosti kraja, a to nielen platovým podmienkam zamestnancov, ale aj ich samotnej modernizácii. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.